Ona ako keby vedela, že... No. Fajné. Povedz mňam. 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 Fajné. No to nechceš celé do nej nadusiť. No celé nie. No, pozri. Málo čockov ostalo. Tak to už ani nepapať nebude. Ne. Iba kášu. Pre mášu. Aj masielko si masielkom poliela? Nie, ale má krém na tvári, tak... Fajné? Až také keď fajné? Toto v nej vydrží. Čo na minútu? Normálne už. Aha. Na budúce, že s banánovou príchuťou? Dobré. Už je studená. Už necháme ockoviť. Dobre. Tak aj zajtra pokračujeme. Pa, pa. Dobre. Že sa tam mestí do tých líc. Fajné. Jaj. Kukuk. Čo je? Kášu, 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 kášu. A čo keby sme dali trošku mliečko? Dobre, ideme dať mliečko. Pa, pa.